Dobrý deň, vážení diváci. Opäť sa vidíme pri televíznych novinách Katolíckej univerzity. Martin na bielom koni stále nedorazil, no dnes sme pre vás zozbierali témy, ktoré pricvalali nielen z Ružomberka. Dnes uvidíte. Zavedieme vás do rytmu talianskej hudby. Akademický senát disponuje novými členmi. Katolícka univerzita má spojitosť s Googlom. Milovníci talianskej opernej hudby si prišli v priestoroch židovskej synagógy na svoje. Počas koncertu členov katedry hudby Katolíckej univerzity si vypočuli sme z klasických aj moderných skladieb. Sotto un cielo italiano, v preklade pod talianskym nebom. Presne takýto názov nesol koncert katedry hudby pri príležitosti týždňa talianskeho jazyka. V Ružomberku sa konal po 5. krát. V jednotlivých vystúpeniach sa predstavili študenti, doktoranti a pedagógovia Katolíckej univerzity. Skladby, ktoré prezentovali, boli z rôznych období od renesancie až po populárnu hudbu. Speváci boli doprevádzaní gitarovým kvartetom, klavírom a husľami. Prítomných v synagóge čakalo 17 operných vystúpení. Týždeň talianskeho jazyka je medzinárodnou udalosťou, ktorú usporadúvajú kultúrne inštitúty, ústavy a asociácie talianskeho jazyka. V Ružomberku sa októbrové dni taliančiny začali oslavovať spolu so založením Ústavu talianskeho jazyka a kultúry. Aj keď účinkujúci nespievali v taliančine po prvýkrát, priznali, že nie vždy je ľahké sa texty naučiť. Všetky pesničky, všetky árie, čo spievame, sú v talianskom jazyku, takže v talianskom jazyku spievam veľmi často. Naučiť sa slova nie je až také veľmi jednoduché, keďže na konci ste si mohli všimnúť, že som mal noty pred sebou, takže tie texty niekedy sa veľmi ťažko dajú zapamätať. Týždeň talianskeho jazyka sa koná v 86 krajinách sveta. Na Slovensku prebieha v mestách ako sú Banská Bystrica, Bratislava či Nitra. Pre televíziu Unika Jana Bartošová. Tak ako každý utorok, tak i 27. októbra Univerzitné pastoračné centrum Jána Vojtašáka privítalo ďalšieho prednášajúceho. V rámci cyklu prednášok hostia na KU rozprával mladým o láske teológ Robert Neupaver. Kolegium Katolíckej univerzity 27. októbra predstavilo v rámci intelektuálno-formačnej aktivity host na KU teológa Roberta Neupavera. Host sa v svojej prednáške venoval osobe svätého Jána Pavla II. A téme mladí a ich zápas o čistú lásku. Je to taká výzva aj pre mňa stretnúť sa s mladým človekom a ponúknuť mu čosi, čo si myslím, že má zmysel pre mladého človeka. Téma vykúpenej lásky alebo mladí a ich zápas o krásnu lásku hovorí práve o tom, že mladý človek nielenže je obdarovaný láskou, ale je povolaný k tomu, aby miloval krásnou láskou. A nie vždy každá láska je peknou, pretože nie vždy človek dokáže milovať krásne, dokáže milovať aj tak, že si myslí, že miluje, ale pritom ublíži, či už sebe, alebo tomu druhému. Neupaver počas stretnutia rozoberal aj 7 krokov vedúcich k čistote, ktorými podľa neho sú hanblivosť, hrdosť, nežnosť, sebaovládanie, askéza a výchova, rozum a priateľstvo s Bohom. Som členom kolegia Katolíckej univerzity a my máme tak trochu odporúčané sem chodiť, to je jedna vec. A druhá vec, chcem sa naozaj prehlbovať aj duševne, duchovne, aj intelektuálne, takže taká dvojnásobná motivácia na takéto podujatia. Pozvanie na prednášku bolo podľa Neupavera pre neho osobnou výzvou i ako pre absolventa univerzity, ktorý mal takýmto spôsobom možnosť navštíviť nové priestory univerzitnej knižnice a takisto nadviazať kontakty s terajšími študentmi. No, bolo to veľmi, veľmi príjemné prostredie vytvorené. Zaujala ma aj tá kultúrna vložka, ktorá bola na začiatku, aj po prednáške s krásnym spevom, s doprovodom klavíra. Host na KU je pravidelná náučná aktivita organizovaná Univerzitným pastoračným centrom Katolíckej univerzity a študenti majú možnosť zúčastniť sa jej každý utorok po 16. hodine na 3. poschodí univerzitnej knižnice. Bližšie informácie k týmto stretnutiam sú dostupné na oficiálnych stránkach pastoračného centra. Pre televíziu Unika Ivana Fupšová. Od konca októbra sedia v akademických senátoch noví členovia. S kamerou sme sa boli pozrieť, ako voľby prebiehali na Filozofickej fakulte. Plagáty, anketové lístky či propagačné videá. To všetko bolo súčasťou predvolebnej kampane pred voľbami do Akademického senátu. Tie sa konali 27. októbra.
Študenti mohli rozhodnúť, kto ich bude zastupovať vo fakultných senátoch a vo Veľkom univerzitnom senáte. V tomto orgáne pôsobia zamestnanci i študenti, ktorí rokujú napríklad o financiách pre katedry či o podmienkach prijatia na univerzitu. Študenti majú jasno, prečo sú voľby na akademickej pôde potrebné. Musí existovať teda nejaký kontakt medzi tými najvyššími miestami, či už je to senát alebo jednoducho vedenie a medzi obyčajnými študentami. Je to teda práve na nás, ktorí poznáme tých kandidátov, aby sme my zvolili tých najlepších. Myslím si, že študenti by mali mať právo vyjadrovať sa aj k takým vnútorným záležitostiam školy a mali by mať právo ich potom aj sprostredkovať možno ďalej nám študentom, aby sme o tom vedeli a tak tvorili aj my sami túto univerzitu. Do univerzitného senátu sa mohli kružkovať 2 študenti, do fakultného 4. Voličom na Filozofickej fakulte ponúkali kandidáti svoje nápadité myšlienky. V prvom rade by som chcela zmeniť ten prístup študentov v senáte a prístup študentov k senátu, teda nejaké informačné kanály, aby prebiehali medzi študentami, ktorí sú v senáte a ktorí v ňom nie sú. Ja som práve z tých ľudí, ktorí sa sťažujú, ale poviem, veď dá sa preto niečo urobiť, tak kvôli tomu som sa prihlásil. No a vyšiel som práve aj s takými praktickými riešeniami, nielen v štýle dačo, že voľte ma, bude to super, ale napríklad známy je problém s povinne voliteľnými predmetmi alebo s rozvrhom, no a tieto veci by som chcel zmeniť, ak sa mi to podarí. Na najbližšie 4 roky sme si do fakultného senátu zvolili 4 študentov a 7 zamestnancov. Tí zároveň rozhodnú o tom, kto bude novým dekanom. Pre televíziu Unika, Mária Šumichrastová. Odkedy bola synagóga zrekonštruovaná a znovu otvorená, môže sa široká verejnosť v jej priestoroch zúčastňovať rôznych zaujímavých udalostí. Poďme sa pozrieť na jednu z nich. Krásy Liptova sú častým motívom tvorby rôznych umelcov. Živým príkladom je spisovateľka a výtvarnička Lídia Kráľovičová. Vernisáž výstavy jej autorských diel sa uskutočnila v Ružomberskej synagóge. Rodáčka z Ružomberka svoju tvorbu prvýkrát prezentovala na verejnosti v roku 2006. Začala som obyčajnou tuškou. Ako niekedy nebolo asi dosť peňazí, takže pre mňa tuška znamenalo všetko a asi tam som sa naučila tie detaily. Po 9 rokoch si v jej rodnom meste znova môžeme pozrieť jej tvorbu vďaka výstave Krásy prírody. Diela síce vznikli na základe skutočnosti, no ako sama vraví, do každého obrazu je potrebné vniesť aj štipku fantázie. Iba tak maliar dosiahne, že jeho diela majú dušu. Umelkyňa sa okrem iného venuje i písaniu rozprávkových knižiek pre deti, ktoré si sama ilustruje. Mne osobne sú veľmi blízke srdcu tie krajinky, to sa mi veľmi páči. Tie obrázky z prírody, to je niečo neskutočné. Toto otvorenie, aj táto výstava, tá je naozaj o duši, o priateľstve. Vernisáž bola ozvláštnená i ďalším umeleckým programom, a to prednesom poézie či hrou na fujare doplnenou ľudovým spevom. Umelecké diela spisovateľky a výtvarničky Lídie Kráľovičovej boli vystavované v Českej republike, Štúrove, Dolnom Kubíne a mnohých ďalších mestách. Výstavu Krásy prírody si môžete prísť pozrieť do 18. novembra. Pre televíziu Unika Miroslava Siváková. Z Ružomberka sa presunieme do Prahy, kde študenti Katolíckej univerzity reprezentovali školu na seminári Google o dátovej žurnalistike. Medzi číslami, údajmi a štatistikami sa skrývajú príbehy. Aj o tom je dátová žurnalistika. Na začiatku novembra sa na dvojdňovej súťaži v Prahe pod názvom Hack Day stretli slovenskí a českí mediálni inovátori. Konala sa pod záštitou Global Editors Network, Českou televíziou a spoločnosťou Google. Účastníci predvedli svoje skúsenosti a zručnosti práve v oblasti dátovej žurnalistiky. Hlavní důvod je ten dát dohromady lidi, kteří se zabývají nějakým typem žurnalistiky, v tomto případě datové žurnalistiky, zadat jim téma a přispět k tomu, aby jednak mezi sebou byli schopni transferovat know-how, jednak vytvořili si vazby navzájem na sebe. Jak jste viděli, tady bylo poměrně dost lidí, kteří se viděli poprvé, přitom dělají podobnou práci a navzájem se mohou obohatit. Tento druh novinárčiny sa v súčasných médiách veľmi nevyskytuje. Preto pred rokom a pol vznikla o datovej žurnalistike webová stránka. Jej zakladateľka a zároveň súťažiaca teraz posúva nadobudnuté informácie ďalej. Ono těch datových novinářů je tak málo, že to konkurenční prostředí vlastně
není úplně typický a všechny ty setkání, když probíhají různý workshopy a já se tvářím, jak když mám kdo ví, jaký zkušenosti, já jsem zažila 2. Ale fakt je, že vždycky je to strašně přátelský a nakonec je vidět, že i když je takováhle soutěž, tak je nás tak málo, že vlastne spíš si fandíme, než aby sme si konkurovali. Súťažiaci mali menej ako 24 hodín na to, aby sa zoznámili s problematikou utečeneckej krízy v Českej republike a na Slovensku. Víťazný tím v zložení Peter Valovič, Michal Katuška, Zuzana Hanzelová a Peter Matal vytvorili webovú stránku, na ktorej sa pokúsili zobraziť, aké finančné náklady sú spojené s utečencami na území Slovenskej republiky v porovnaní s nákladmi na riešenie spoločenských problémov. My sme museli rozmýšľať nad tým, aby sme zistili nejaké štatistiky, ktoré sú zároveň aktuálne, pretože to je podmienka spravodajstva, a aby sme vôbec mali nejaké štatistiky aktuálne. Čiže sme vymysleli ten program, že s dátami, ktoré poznáme, teda na Slovensku, koľko utečenec dostáva, koľko stojí utečenec štát mesačne a podľa toho sme vymysleli vlastne ten program, kde si človek zadá nejaké premenné a zistí, že aké to je ťažké našetriť si ako utečenec na takú základnú vec, ako sú napríklad topánky. Nielen profesionálne týmy, ale aj študenti vysokých škôl zamerané na médiá mali možnosť zoznámiť sa s dátovou žurnalistikou. Projekt pod názvom Cena Google pre mladé talenty dátovej žurnalistiky v spolupráci s Open Society Fund ponúka mladým ľuďom do 30 rokov možnosť prezentovať svoj nápad, ako využiť verejné dáta na získanie zaujímavých informácií. Za najlepší projekt získa víťaz odmenu 10 000 českých korún. Datová žurnalistika mě hodně zaujala, asi se tím začnu víc zabývat, zjistím si o tom něco. Pokusím se zúčastnit i té soutěže, kterou avizovali. A určitě využiju Google Trends a další různé Google Tools z té laboratoře k mému dalšímu pracování na článcích. Súčasťou súťaže sú semináre, na ktorých sa zúčastňujú aj študenti Katolíckej univerzity v Ružomberku. V rámci projektu mali niektorí z nich možnosť prezrieť si priestory pražskej pobočky Google a Českej televízie. Tak vďaka pražskému Hack Day, na ktorom sme sa mohli zúčastniť vďaka podpore našej katedry, sme spoznali mnoho kontaktov dátovej žurnalistiky. Skvelá bola prehliadka Google, čo nie je vôbec bežné, aby sa tam smrteľník dostal. A vynikajúca bola aj prehliadka Českej televízie, kde sme mohli porovnať, akú techniku máme na Slovensku a v Česku vo verejnoprávnej televízii. Vďaka Prahe som spoznala množstvo mladých ľudí, ktorí pracujú v médiách. Videla som ich prácu, ich nasadenie a to ma asi tak najviac inšpirovalo a motivovalo do mojej budúcej práce, činnosti. Exkurzia do Prahy sa mi veľmi páčila. A hlavne kvôli Google, kde sme sa dozvedeli veľa nových informácií, najmä o dátovej žurnalistike. Spoznali sme tam aj nejakých nových ľudí z tejto oblasti, aj iných študentov z Prahy a z iných teda škôl. A čo hodnotím veľmi pozitívne vlastne sú tie nové informácie o dátovej žurnalistike a spoznanie tých Google nástrojov, ktoré môžeme pri tejto práci využívať. No a potom, čo sa týka Českej televízie, tak to bolo ešte lepšie, pretože sme tam opäť spoznali nových ľudí, ale hlavne tie priestory Českej televízie. A vzhľadom na to, že sme boli aj v Slovenskej televízii, tak sme to vedeli trošku porovnať a škoda akorát, že nevyšiel ten čas na nejaké tie workshopy. Ďakujeme, že ste si nás opäť zapli. Uvidíme sa na budúce. Dovidenia.